Čo zaujalo na prezentácii? Zaujala ma celá prezentácia. Neviem, čo mám vraviť. Tak uvažujem o podajte si prihlášky na mediamatiku, lebo študujem grafika digitálnych. No ešte raz. No, Grafik digitálnych médií. A robíme tam také veci, v ktorých by som sa rada ešte chcela zdokonaliť, ako tvorba webu, 3D grafiky. Chcem študovať mediamatiku. No a ešte niečo k tomu? Ale čo? Neviem, ja som to tiež koktalákovaný. Tak bavím ma grafika, preto by som tam chcela ísť. Ďakujem študentom Žilinskej univerzity za prezentáciu ich katedry, katedra kultúrneho dedičstva a mediamatiky. Dúfam, že i našich žiakov táto prezentácia oslovila, keďže sú to študenti odboru grafik digitálnych médií. Myslím, že majú aj nejakú šancu sa dostať na túto školu a dúfam, že sa takto stretneme aj o rok, kde budú môcť aj ďalší naši žiaci vidieť, ako vaša fakulta funguje.